Přeskoč to. To bol váš nápad. Zavolaj sanitku! Mám bolesť. Nech ti pozrú hlavu. Ty si dement. Au. Mal a som mal bíro na nohe a som chodil ako kokot. Prvom som mal tlahu. Hej, ale to si nemal preto, že si to stanoval, ale preto, že si skočil Je to z tak? takého vyvýšeného súdu, či čo to bolo. Som bol opitý. Aj také tučné dievča si mal na pleciach. To si nepamätám. To možno ona ti skočila po krku. To bol ešte redinko maličký. Prvýkrát bol dať vonku medzi ľuďmi. Tu sa strašne zatopilo ľudí veľa. Koľko? Idem tu, nie? Nie, však to je hlboko. Že proste tie panely sú ďaleko do vody, chápeš? Tak to hodím. Však ale keď budeš ťahať, tak tu je železo hneď. Aha, A prší! máš pravdu. Ja mám vždy pravdu. Tačík, aha. Budeš chodiť aj človek aj nejak kokot. Choďte pod orech. To je parkovanie pre lode. 100. Na to molo dozadu a nezachytí sa nám to o tie Ticho. kamene. Nič. Ticho. Fuj, to tvoj prd tak smrdí. Strašné. Fuj! Žumpa. To asi som chorý asi. Okay. Začo šrevami. Že z mola to máš hádzať. A tam sú kamene, tak vyťahnem. Čo sa tu stalo? Že črevojeb máš. Tak toto nie je dobré. Lebo ty si nedávaš pozor na veci. Som to so zubami asi. Že sa postavíš na kamene. Mám čo? Haraši. V jakej zatoke? Však molo je to tu modré pred nami. Fuck me! No dobré, takže dneska nechytáme už. To čo sa stalo? Neznášam to. Keď som sa chcel aj zabiť, tak sa aj nezabijem, lebo neviem, by som mal meč. Daj si ale rukavice, možno, že to pôjde rýchlejšie. Keď pôjdeš naľavo, či na molo, naľavo vidíš malú zatoku, tam nie sú kamene. Ja nemám Ale prší, kapacitu. takže. Dobre, toto nechám tak. To bude stačiť asi. Prší, len sa leje. Pozri, dnes letajú vtáky. No, asi mám je. Mám zimom riavky. Pozor, hej. Mohla by si vstúpiť možno tu na toto. Však si na to vstup. A to je rozbeh. Jakže neprší, prší.
Áno, sme u može slovenského. Že máme ísť až tam, kde zastavuje loď na móle. Vedy ho tuk zahrieva. Není tučný, prestaňte, hej. Že bude. Že už tam ide polícia, máš po chlebe. O, ryba. No. Máš za čo? Daj kokocinu. Pozvratne. Jo, si presne to by niekto na to vstúpil vo vode. Fúha. Kľúč? Máš toho kľúčik takedy. Nekúpte sa v Širave, pozri, čo to má. Chápeš? Máte ma takú postavu, nemôžu za to. Povedz im. Čo s tým? Vyhoď to tam nazad. Všetko tu spôsobí úraz. Tu sa nikto nechodí kúpať Otoč hlavne. kameru. Aha, Dám to do vrecka, dobre? aha, ale to je vtaky. Mám to vo vrecku, čet. No tak poď na toto molo, keď ich to tak jebe. Teraz som to rozmotal. No však iba to tak zober do ruky. No dobre, poď. Postava gitara naopak, WTF. To ty robíš, lebo ty to tak chytáš, ak ty ho tak chytíš a takto proste pohúžveš. No, a preto to tak vyzerá. No comment. Iskra z srdci. Čo keby si ty tučňák donesol nejaký sačík pojebaný a dával to tam a potom to vyhodil? Na čo je to dobré, že vyťahneš bordel a najebeš to naspäť? To nebol bordel, to je súčasť rieky. Mám to vo vrecku, ty hlúpačik. Zas si dal ten kokot sandále, sú to šľapky a máme chlapi dvaja. Také isté ako sme mali včera, lebo my nie sme takí bohatí, aby sme mali viac. Nemáte? Áno. Máš krk opálený. No, kde je toto zatoka? Neskutočná zátoka. Toto nemôžem tu ísť, to je privátne. Fuj, to sú muchy. Terénne šľapky, presne tak. Že nechceš kúpiť zariadenie na lovenie duchov? Tu ideme. Nemôžeme. Proč? Si, že môžeme. Však nepíše tu zákaz. A čo, kde budeš házať? Tu sú kamene. Čet vyhodia nás. Tam, kde pristáva loď. Tam. A poď tam. Nemal tvoj detko také sandále neklam do telky. Nikolavská. Toto? No. Tak tu sa tak zasekne ten magnet, Braško. Tu? Tam som stratil zlatú reťazku z prvého svätého príjmania. Tu ste akože mysleli, že tu máme ísť? Teda nie je dobré. Či tam, na toto, také, toto máme preskočiť a tam? Ja to má záboru. Fúha, toto je nedobre. Poďte tam, kde sú schody. Kde tu sú schody? Tam tie schody. Nie sú žiadne schody. Tam iba toto prvá, čo sme boli. Ale to patrí pod glamour. Nepatrí, nepíše tam nič.
Ale však už aj tu sú kamene. Jak z vrcholu na magnet. Nemám síl to rozmotávať. Tam máme ísť na tie schody. Na ktoré? Tam za tebou. Sú nejaké mŕtvoly na dne šíravy? Neviem. Iba tak random to chytil, keď Stavku už nemáš nič. To čo sa ti stalo? Tu jak sa tak omotalo? Ja neviem. Aha, tam na spod je. Veľká halus. Čo sa stalo? Čo tam je? Kameň. Teraz vyťahneš bicykel. To čo po mne chodí? Magnet. Presne si teraz sa tam zapondil. Si otvoj bránku, ne? Přeskoč to. To bol váš nápad. Nebolia ťa vajca, keď som tak bol. Ešte tu spadnem ja. Však na ten kameň veľký. To je ťažké, to sa k nem prevráti s tebou. Jak sa drží toho zobrazlia. Je to piči. Tak na ten ďalší kameň. Také papuče má môj dedo v starobinci. A že máš zostať na tom kameni a tak hádzať. Ja si ti môžem kus postaviť na to. No, skús hodiť ešte. Kam? Do vody. Však z tých kameňov tam som mal stať. Ty mám čúrkať. Pozor, hej. No, dávam pozor, hej. To je dobré. Máš to roztočiť a tak házať. Doľava máš hodiť. To bolo doprava. Máš si to dať do hlavy. Teraz mám ja ťahať. Tam sa to zasekne a GG. Tak pôjdeš tam na ďalší kameň. To asi je zaseklo, ne? Že roztoč to nad hlavou ako mačku. Neviem, či to je video, tak budem dávať na teba. Maťko, do toho, nebojí sa ničoho, lebo je tam veľká hrana vo vode. Da čo máš? Stratil som? Alebo si to asi mal. Bože! Však poď tu, čo si taký posratý? Má na ryby. To je ostré, ale.
Saška, kde to dám? Tuto ho položíš. A to necháme bordel, nemáš... Dám ti to do kabelky. Hej, do kabelky hačík si dáme, debilka. Tak dáme to do tej krabice. Dobre. Daj si to medzi púlky. A vyzerá to jak rybka, to je halus. To nejde dole. Kde to ťaháš? Hore či do boku? Do boku. Polož to tam, ja si potom večer prídem. Neraz sa to dá dole. Nemáš sa porezať, zlatko moje. No tak čo teraz? Tak skús to tam posunúť. Pokazíš si magnet. Smrdí tu hovno. To asi budeš ty, Mojko. Neprdol si. Včela, teraz tu nebuď. No maj by si skočil šípku do vody kvôli včele. Čo teraz? Máš to tam nechať a chytať s tým ryby. To posúva iba. No, tak. No, však takto zahákni a posúvaj to o ten hačík. Joj. Nejde to fakt? Nie. Ani nazad sa to nedá posunúť. To má hajzlový zvon. Nie. Je to dole. Veď už to potiahni. Jak? Tu za ten predok. Ja, na čo máš štiplo? Au! Včela. Vyťahni to. Dobre, vyťahal si žiadlo. Jau. Potrebuješ niečo studené? Nie. Potrebuješ, že si dal dole. Au! Nejde to! Tak to skúšaj. Čakaj, ale to musíš posúvať. Saša, myslím, že to je také ľahké. Ale však s tým kameňom a posuň to. Nie tak, opačne, ku sebe ťahaj. No. Ja bolím ma teraz ruku. Saško štípla včela. Aha. Zomieram. Lebo to ty si ju nám osúril. Tak ja som na vine. A prečo je mobil na zemi? A kde sa ho mal, aký máš tá včela štipla? Ruci do vody? Vycícaj mi z toho, ten hmyz. Nemáš tam už nič. Jau. Dobre, idem to hodiť. Pozor, Jak tam mám mohla, nechceš. že som proste mala tak ruku pri sebe a som potiahla a ona sa zasekla medzi batohom a mojou rukou. A už tam proste nechala žihadlo. Čak ja tu nedržím! Čo si mi nepovedal? A čo vy... Čak čítam, čo? Nevidíš?
čo tam je. No je, aj väčšina ma poštípa včela, len bude mať pupok. Vidíš, aké veci píšu škaredé. Že máš sa zaviazať o zabradlie. Zaseklo sa to, takže o kameň. Čo to je? Zvony. Prečo si tam nechal spadnúť? Nemáš nič. Máš to hodiť doprava, ti vraveli. Čo tam? Či doľava. Nie doprava. Redy vyťahol zvon. Môžeš asi na tie schody. Dáš to dole. Idem hodiť, hej. Hej. A to sa mi to zasekne o tej kamene. No tak, tu všade sú kamene, ja neviem. No! Ty si taký nemotorný v posteli. Neviem, čo sa tak bojí. Tam bola ryba. To je nejaká chalúha. Vyzeráš ako zvonár Matky Božej. Mr. Beast po slovensky. No a tak to rýchlo ťahaj, nie, ty more pomaličky, nech sa ti to zasekne fajne. Niekto čo si vytiahol, ale už to spadlo. Klinec. Ihla od pika. Čo je? Neviem, nevidím to. Prskavka, ne? Či? Dáš na zvaranie, podľa mňa. Čo to je, čet? To je tá tyčinka na zvaranie, ne? Tyčinka do ucha. Hej? To je granát. Ryba. Konať tie kamene vľavo dole pri vode a haž do tej zatoky. Ale čo? Elektroda. Strašne ma štípe ruka teraz. Jau. Ako musím niečo studené si tam dať asi. Mám tam dať čo? Urobilo sa mi tam také. Nechytaj špinavý. Ja, boli to. Bola to včela? No jasne, že to bola včela. Teraz zomriem. Si alergická? Na teba. Vieš čo, ten aj odpadne ruka. Tak nebudem už ničím pomáhať. Drž tú kameru a už buď ticho. Boli ma to, Mojko, nemôžem. No tak nech ťa to bolí. Joj, taký chlap. Au. Nemám ani ocot, ani ľad. Mám nič. Či môže prísť za nami sa pýta takto? Ideme preč. Kým prídeš, už tu nebudeme. Ide strašná búrka, pozri sa tam. Strašná búrka ide. Presne. Však prší celý čas. Á! Skoro som prišiel o prst. Ty blázne. Prečo? Tu som dal magnet a zostal mi prst.
Ty čo? Vždy je tam krásne. Už to nemyslíš vážne. Že máš mi ošťať ruku, že to bude jak ocot. Hej, medúza. Prší, zmoknem tu. Hej, a ja zima mi je. Včela ma kusla. Haha, To čo tam bolo? ryba. Šťuka ťa chce zjesť. Nie. Ide. A však rýchlo tu teraz ťahaj, nie? No. Čo si dnes vylovil okrem magnetu? Nemáš tam nič asi? Nič. Prečo som chytil pierko? Tam to hoď. Tam. Hej. Dobre, Šťuka, posledný hod, Saška, daj lebo strašne sa rozpršalo. Prší posledný hod. Hod. Až na druhú stranu si to skoro hodí. Bo som silák! Čo vlastne chcete chytiť? Nevieme. Nejakú špinu. Fizly prišli po nás. Idú si aj langoš. Jojče, čak prší, vážne, neviem čo vy myslíte. Máš na čo? Asi nie. Holý kokot. Jaj. Čo Co ľajkáš? Hodíš ten magnet do vody a chytíš špún do tej nádrže a celový vypustíš jak vanu. Čo hovorí? Čo keď chytíš? Á, dobre, sa mne. Hodím to tu možno niekto je čo hádže. Si ma ošpliechal. No a čože prší, však ste pri vode? WTF? To čo? To má jaký súvis? Sa to rozmotalo, aha. Vydané špina. Striekol na mňa. Jaká? Už niekdy niečo chytil? Chytili sme na ryby a mincu včera. A dajakú prskavku. To je žumpa. Skoč do vody a nebudeš vedieť ani, že prší. Aha. To má zmysel, hej. Tá voda strašne kandlí. A všetko to ide na mňa. Vyležeš mi prsty na nohách teraz? Vôbec nikdy. Konečne te posšíkal, co? Ja to hodím ti až tam, pozri sa. A čo s tým dokážeš? Jak potom po to pôjdeš? Keď kus to nemáš. Kde pršíš, však všetko je suché, nevidno, že prší ready. Však sa pozrite na vodičku. Prší. Nie, je mokrá kamera. Prší. Že to tvoje pazuchy smrdia. Už neboli ruka. Boli ma. A keby sa tebe také stalo, tak plačeš tu na zemi Tak už. už sme na pohotovosti, čo? To čo sa deje? Však je ty čo robíš, ak to chyť za tým, nie? Konečné. O čo som to šuchala? O brucho. Joj, už som celá toto zmoknutá. Aj, no. Nie, polícia ešte hľada moje cicky, teraz išli okolo. Ty čo sa smeješ? Vieš čo je halus? Že teba môžu zavrieť Čo? za
Pedofilizmus. Som komunistka. Pedofilizmus. Prečo? Tak ty nie si mladý. Lebo ja mám cecky ako smačka. A to nespíš. Máš mi dať do svojich ceckov, no. Dobre. Máš priložiť ten Tam bolo magnet viac na vecí. toto modré. Prečo je tak? Zima. Čo to na mňa dávaš, toto lano? A tak nemôže byť každý dokonalý. To už potom by som bola proste perfektná, keby mám... Nemáte o krásne cicky, povedz. Yes, konečne sme niečo chytili. Dobre, ešte jeden pokus tam. Ale nechce si stupnúť na tú šnuru. Tu nejaký prístrešok by to mali urobiť. Donate go na plastiku. Nie, ja by som nešla na cecky na plastiku. Kokotí nás. To si nejak málo hodil. A nevadí, nevadí. Strašne už som mokrý. Že to máš chytiť pol metra od magnetu, roztočiť a hodiť a pôjde to ďalej. Už si to mám prečítať. Ja to hodím silnejšie mojou rukou, jak to roztočím. Jak? Že sa ti tam zavadí ruka a pôjdeš aj ty? Nie, že takto hodím ďalej, ako som to mal roztočiť. Tam, kde stojíš, som si dal fajný fíňak na zorík. Po piči. Hej, my sme obidvaja z Trebišova. Niečo tam je. Nič. A ešte magnetizuje ten magnet? Keď si ho tak ošúchal. Skúsil si to? Hej. Prečo by nemagnetizoval? Neviem. Videl som takú typku, čo jej potom vypadali všetky vlasy. Z čoho? Vieme, Saška, ja som celý mokrý. A ja. Keď sme sa spoznali, že sme spolu pili alkohol vonku. Kamoš poznal kamoša, ktorý poznal Maťa. To čo robíš? A kde je ten hačík? Nestúpil sa aj, ho? Kde je? Čakal tá ryba. Aha. No, toto sme dnes chytili. Wow! Po piči. Láska na 10. pohľad, presne tak. Celá krabica je zmoknutá. Vtedy ešte nemal pupok. Nemáte, povedz. Máš chytiť proteín. Neviem, čo to znamená. Tak nedáš dole z ruky. Non-stop. A čo mám spraviť? Ja chci žiť non-stop. Však tak to daj, jak ja som dávala tak okolo lakťa. Celé to je mokré. No a však aj tak sa je mokrý už, tak čo? A tak to nedáš dole z ruky. Aspoň rozťahni palce, keď to zmotávaš. No, Toto sú ideál. Všetky, celá pesť, až po lakeť. Viete, čo je toto, chat? Čo? Malé deti, no. Pištoľ to bola. Áno. No, tak toto budeme 3 roky a 3 noci. Učte sa. Glúbko, 6 cm prsty. Čo je? To je urážka, či nie? Ale tučné, takže Že sú dobré. to boli ale zlé prsty. Takže aj tak si to urobil na piču.
A čuduje sa, prečo je toto lano také, keď ho tak motáš. Byl si niekdy na Brooklyn Nets, když máš čapku od nich, či od koho to je? Nebyl. Brooklyn. Nekoľkal na basketbal. To je basketbalové? Lebo basketbal je šport, ti stačí byť iba vysoký, aby si bol dobrý. Čo si mimo? Chcel ukázať nožnice? Hej. Nerozmýšľal si, že zmeníš video na Martin Pupko? Ľubko. Celé to je rozmočené, dobre, že bereme bordel. Môžeš to hodiť do koša potom, keď pôjdeme na tú cestu. Áno, vyhodím to do koša. Edy, stáva sa tiež, že krajáš párky a zrazu si krajáš prst, že si ich pomýlil so svojimi. A nestalo sa ti niekedy, že si bol srať? A Prečo tak chodíš? si myslel, Choď že normálne, si lebo si myslel, vysral že mozog. si dement. A ty karma, bič, tak ti treba. Som si šľap. Lebo mne hovoríš, že chodím jak dement. Však lebo tak chodíš. Však lebo ja som boss. Ale vyzeráš jak tuleň. Ja teba dobre chcem, aby si sa proste vystrel a tak chodil Kto tu normálne. pil? Toto je bordel. No, pekne. Tam je džús hodený. Svíne ste. Hoveda. Nájdeš koš? Do piči, choď. Nestiahneš mi do nohavice? Ešte. A na druhej strane. Ešte! Však to hneď vymošli naspäť. Však choď jak človek. Však čo robíš? Však je sťahujem. Čo to si... A psol si nestiahol, iba si sa dotkol. Nemám čas, daj pokoj. Užívam si dážď. Joj. Vieš chodiť po štyroch ako orangutan? Viem. To nie je orangutan. Aha, Matička. Ty štetka, zmizni mi z očí. Mate, tu je koš. Koľko máme rokov? Joj, veľa. Prevádzkové zariadenie lodenice. Javky, veľmi ma štípe ručička. Neviem, čo tu môžem hodiť, ale... Je to bordel, tak to tam hoď. Mačka! Chod domov! Však nechaj ju. Aha, ona fakt ide domov. No ide domov. Ukáž? Jo. A chodiť, nezavíjať. Chodíš behať do TV parku, aby som vedel, kam nemám ísť? Chodím. Čítaj tých, to nemám ani normálne. Čítaj, ty si tu boss. Ty si tu doma. My sme tu doma! Fú, jak smrdí ten dážď. Nemám to rada. Fuj. Čím to je? Šapka. Dve. Hnusok. Prepáč, bože, to bol vtip. Musím mať tak hore ruku, lebo ma štipe, ma tam toto štipla. Ščela. Pravím. Chodíš ako boss a potom príde zase 9-ročný cigi a vypne ťa. Už by som sa postavil voči životu. Našli sme nabíjak, alebo teda navnadu, a nejakú prskavku. Otvorené okno a prší. Zničí elektroniku. Shut up. Ja už nevládzem.
Čo je? Máš to s ním ťažký? Ťažká je žena. Jo. A to je také jak žlté okolo. Vidíš? Čo to znamená, chat? Má sa bať Saška o ruku? Fú, ja som spotená. Vidíš, pozri, aké to je. Daj si tam ľad. Jaký? Toto je ešte studené podľa mňa, čo je tam. A možno... A bolí ťa? Hej. Tak ti treba. Dobre. Nie, Mojko, tak čo mám spraviť? Mám ti to vycúcať? Hej. Daj sem. Nie, bo boli to, keď sa toho dotkneš. Ani si sa na to nepozrel, pravda. Čak to vidím. Keď by si mal chytať burky, by si plakal, že prší. Latura, mám choré obličky. Prechladol by som, je šanca by som umrel. A mňa štípla raz včela. Kedy? V roku 3. Však vidíš, ako mám gebulu. Aj. Máš tu omeletu, ostrál by som ti tanier. No láska, vygoogli si. Čo? Čo ti pomôže na včelu. A kde chceš teraz ísť? No, môžeme ísť do lekárne. Ale kde, kam chceš ísť? Vážne sa pýtam. Už pojeme domov, aj po 7, si normálna. Zajtra ťa bude svrbej veľmi ruka, ti píšu. Čiže kusala som kedy včela, že vraj pomôže ocot a ľad. Pri tom kabelku by si kúpil šase za výhru z Blackjacku. Nie Boldis, ale teraz ma napadlo, že keby som mi kúpil kabelku, tak by ju možno vyliečilo to uštípnutie včely. A čo keď to není včela? Čo keď malo iné šíplo? Mala si tam žihadlo, som to videl, ak sa vyťahla. A iné živočichy nemajú žihadlo. Ovad nemá žihadlo. Bielá muska teklina pomôže, rady musíš sa činiť. Nechce sa mi. Neviem, toto obrázky nevyzerajú vôbec to, čo mám ja. Mám žihad, drž hubu. Ruku máš jak skinny boy, ale popej jak Diego Kotlar názor. Miška, ty máš 14 názor. Som ti takou Teraz si ma rozpočnem, mám monitor doma. Čo robíš? Hľadám, jak to má vyzerať. Smedný som bars. Neviem, nič tu nepíše. Čiže toto je tak asi ročná voda. To už možno aj destilovaná bude. Ostalo mi tam proste to žihadlo od toho, takže neviem, čo zanecháva žihadlo, iba včela asi, nie? Ale nemáš ho tam. Čak, vybrala som ho. No ja viem. Ale čom to je také žlté, vidíš? To má žltačka? Môže byť. Vygoogli si, či akože môže ťa štipnúť včela, keď máš hotačku. Však čo mne by nemohla, to myslím, že to tu takto už takedy vyhľadával na Google. No, podľa mňa vyhľadávali aj, že či môžeš ty kokot otehotneť análom, tak podľa mňa aj to tento vyhľadával. Také červené to je dookolo už. Čiže aj fenystyl gel. Však to není na hemeroidy? Nie, však to je ušipnutý. Dala mi tam jed. Piča jedno jebána skoro. Fuj, ja smrdím jak šírava. Poďme do lekárne, hej. Čo sme chytili dnes?
navnadu, nejakú prskavku. To je všetko. Žvere bude zdravá z toho jedu. Láska, ona ťa kúsla, lebo ty si taká sladká ako medík. Zajtra bude PC stream alebo IRL. Ako by som dal aj IRL, ale zajtra má byť ešte viac stupňov ako dnes a neviem, kam by sme išli. Dám si záverečný s vami chat. Prečo je problém, keď ťa pichla včela a keď nie si alergická, ak by si bola, už by si mala deň, dva budeš puchnúť na tom mieste a potom opuchneš a hotovo. Ja ťa mám na dennom poriadku, keďže som profesionálny včelár, mama včeli farmu a ja som už na to zvyknutý, že už aj nepuchnem. Čo? Kokot si dá meno, že Ditiaden, či ak sa volal, ja neviem. To bude iba ľad. No, studené. Však ale nič nemáme studené, to čo? Oj. Čo mám spraviť? Povedz mi, čo mám spraviť. A jebak sa mi spravil. Oh no. No ďakujem, toto mi Ja som sa vyhol dosral. náladu. Konečne si takto usral do môjho ksichtu. To si mohla aspoň byť z toho auta, ne? To bude smrťak. Čo? Čím to smeješ? Ježiš, fuj, smrdím. Neviem, či ja smrdia ten prd, ale to sa poviem vyrovnávať, ty kokot. Som skoro dosral od smiechu, že sa skoro posral. Kvapávka, nemôžeš nikdy povedať, že sa nehasmal do streame, ty geňo. Ubole sa to napísané, keď je do budúcna, kokotko. Ježiš. No čo? Kúpim ti ľad? Kúpim je Fenistil radšej. Fenistil, dobre. Však ale čo to boli to? Zavolaj sanitku! Mám bolesť. Nech ti pozrú hlavu. Ty si dement. Au. Som trúbil hlavou. Čo to je z teba smetené? Fentanyl. No, že bude to boleť a že prejde, tak vydrž. Si žena. Trúbol No, by hlavu. som bola za, čo ty by si robil. Už sme boli doma, na infúziách. Je to možné. Príď do lekárne a povieš, že treba fentanyl a to za nám aj kúpiť. A počúvaj, sadol som do auta a prestalo pršať. Ja mám možno taký mrak nad sebou. Ale tam nízko bude búrka. Ja som úplne prasa, sorry. Ospravedlňujem sa, ženy. Manželka moja. Toto dievčatko ťa ako kúkneš, ne? Mne sa jej páči. Seš normálny. Prejde bližšie kamere, aby dorovnal výšku. Tak šoferuj, konečne budeš vidieť pred seba. Toto je max. Čak, tak ja by som šoferoval. A keď mám toto, difusil, či to už mi nepomôže? To je studené.
Není to už je teplo. Som ten vyjebaný gangster. Celý život robím zle, Polepiči v tom myškou. som majster. Vychutnávam mesto, jazdím v mojom fáre. Ktorá piča sa chce kúrovať na mojom káre. Ideme. Nejdeme však. Do obchodu a kúp cibuľu, ukúsne to na miesto, kde ťa to píchlo. Kasačke, či to neštiplo. Zásadne odhalený nebezpečný komár z Ázie prežil zimu v Bratislave, vytvoril to... Hej, to bolo v správach na Markíze. Ale Že isto nie. Petr Žálke ho našli. Ty dal ten fenistil? Nie, nedala, čo to je teplo. Difusil. Lacné kurvy! Včela nikdy sama nezautočí. Ja musím odtiaľto odísť, lebo mňa vyženú von. Ale... Kde chceš ísť? Do nemocnice. No čo? Išli opice do nemocnice, doktor sa ich pýta, akú farbu chcete? Červenou. ČRVNU. Som to vypočítal. Cibola nepomôže, dám suba. Kde teraz kúpim cibulu, sa uvedom. Choď tam kopať cibulu. Toto mi tam požúvaj a prídu ovševelo. Hej, daj si velo. Velo. Liek na všetko. Počne si to ukázal. Ja by som chcel byť v reklame. Chcem byť v telke, chat. Vieš, aká mamka by sa potešila, že jej si niečo dokázal. Hej, propukla by si Ja by som sprvago sáčky kľudne nikotinové. hocičo. No však to každý vie. Som Fortuna. Prinášam ti. Nevyskajte, však venujú tam. Ty môžeš byť v reklame na extrémne premeny. Drž hubu. Calvin Klein by som chcel byť. Plus size model. Ale oni napísal Calvin, ale Klavín. To Čo je? tabletky na erekciu. Hej, a bola taká reklama, že tabletky na erekciu, aby som teda postavil zo stoličky, vieš. Chápeš, že kokot sa postavil. Dobre. Prší zás. Otvoril som okno a prší. Joj, moje fáro. Ty môžeš byť, drž, Miško. Že ja môžem byť v reklame na Big Menu. Miško, ty môžeš byť ty kokot na Batola. Maťo, to včera čo si zapol? Čo tam išlo tá poradňa o sexe, či čo? To bolo Barandov, normálne čet na Barandove, ich preplo o 11. večer. Tam ukazovali, Daj ako takú štietku, čo sa okolo tyče Proste- krútila a rozhovor robili s tým ukazovali nejaký dokument o striptíze a bola to normálne s nafolovanými ceckami. Je bolo vidno práve, keď mám mokré tričko. O 11. a však to môj dedo kúka. A potom hneď išlo, no iba minútu to išlo, hej, tá relácia, ak sme to prepli. A potom išla taká poradňa a čo sa tam pýtali, že majú poradiť párom, aký lubrikačný gel použiť. Sliny. Halus Barandov. Barandov, im to jebe. A tá moderátorka bola taká celá v koženom oblečená. A tebe sa určite náhodou vybili baterky v ovládači a nemal si prepnúť. Presne tak. Mám takú telku a tam nemám baterky v ovládači, ale tam je normálne solárny panel vzadu. Dobre, ne? A to máš normálne na viac kablu, vieš o tom? Zatúruj. Mám studený olej. Jak vieš?
Koľko mám teraz otáčok, chat? Fú, Greta tu nabehne do piči zo Švédska. Písaj mi výfuk. Ktorý? 2000. Bolo to 2000. Ak chceš ísť do reklamy, napíš Andrejovi Kiskovi. On založil dobrého aniela a hľadajú do reklamy retardov. To nič. Na kondomy, kľudne. Na hoci čo. Ak tu niekto vlastne reklamnú agentúru, hit me up. A keby to bolo nejakú pičovinu, Hej, a však mamka bola rada. na Maťové akcie by si urobil reklamu. Tak ten je do piče. Ten mi aj nepíše. A reklamu Dredatý debil. na to, aby sa ľudia proste prihlásili do armády. Budem vojak pod KSK. Vážne? Prečo existuje? Mhm. Budem kokot.sk. Na vložky. Ako zahral by som si aj geja, pohode, to je jedno. Čo? Jak gej? Myslíš, že gejové si dávajú vložky? Preoperovaný. Na reklamu, čo propaguje LGBT, to už Ivanka asi nebola rada. Išiel by si zahrať do tých rodinných prípadov, alebo tak? Hej, toto do policajných. Policajné prípady. Maťové akcie sú zošale. Sú zošalé. Že on tak vyzerá, že je zošalel ten typek. Ale pozri, aký má biznis, čo? Hej, ale to povedať nemá dlho životnosť. Nikto už ten prime nepije. Ale pán, akože cením, že Dobrý urobil. TikTok. Na deťoch sa najlepšie zarába, to vie každý. Na deťoch sa dobre zarába. Mhm. Preto mám asi furt polo. Tak. Do zámene by som nešiel ani ty koko vôbec. Není šanca. Neexistuje. Bile Prime v akcii Euro 90 absolútne sa nehybu jeho zásoby, čo som tam každý deň. Lebo na Facebooku niekde bolo, že to spôsobuje rakovinu či čo, a teraz už mamičky to nekúpia deťom. Áno. Za to môže Fico. Robo, poď sem! Čet. Musím ísť do lekárne. Musím si kúpiť aj vodu. Saške zachrániť. Ruku, lebo mi odpadne do rána. Jak budeme... A to je pravá. Jak budeme hrať potom hru? Čo robíme zajtra? Zajtra budeme hrať tú hru, lebo ma boli ruka. Budeme hrať hru. Dal by som ešte IRL, však Dobre, má to je to som švanda. sa rozplietla. Je princezna Zemlejna, len trošku mastné. Čet, Čo sa stalo? keď idete autom, Miško, to nie je otázka na teba, ty máš ešte ani občiansky. Keď idete autom a prší, tak sa pozeráte na ostatné auta, že ako majú ste radšej nastavené, aby ste proste neboli, že si ich máte na viac. Nie. To robím furt. A potom ani kokot nevidím, ale proste mám tak nastavené ako ostatní. Hej? Tak nie som jediný. Do Bludiska, ale to je v Žiline. Na Čo to je? 4 hodiny. Bludisko zo Sena. A tuto ide bolo z kukurice, nie? Jaj. To je vysoké štádium autizmu. Je to možno. To už niekedy ste tak unavený, že mám toto. Tomu ver, party. Preskočí kolesko. Čo je na Domaši? Čo by sme mohli pozrieť zajtra na IRL, čo je tak hodinku a pol mach cesty. V Spišskej zoo sme boli. Na Spišský hrad môžeme ísť
Neviem, či to Už je otvorený. Videla som také video. Už by malo byť asi. Že poďte navštíviť. Čo je vo Vranove? Ukrajina. Vranov automaty nemáš asi natáčať v herni. No jo. Nireď Haza Zoo. To je ďaleko, ne? 2 hoďky. No. Ale 2 hoďky naspäť. Tam je veľa detí. A hlavne, keď je to zoo, budeš tam mať signál, keď to je tak mimo mesta, vieš. Na moste sme boli, Barty. Ale oni tam majú aj toto také pod vodou, ne? Tam určite nebude signál. Akože pod to vodou. Kráľová hola e-bike. Bol som v nedelu v Nereďháze a popiči, ale zase na jedlo tam není net. Není? Kurva. Akože to by som mal Nereď, keď tam idem 2 hodiny a zistím, že tam není internet, chápeš? Na most delať magnet fishing. Ja už mám depky z toho, že nič nechytám. A toto, čo napísal tam takto, že do toho lomu, keby sme išli chytať, ja by som si bola na pakovačku, by som sa plavila a to by si chytal. Ale do lomu? Ale tam nebude signál zás, to je tiež tak v Rici. Neviem si prosím ťa vyzlieť tričko, prosím ťa. Zavoláme si s Tibo potom. Nie je tam signál horvý asi. Čo to je dodík? A tam na Beňatine majú aj toto, čo sa tak spúšťaš. Skrabské. Však to je toto, nie? Však to je to Beňatina. Nie, to je iné. Čiže majú na Beňatine ten zipline? Hej. Mne sa zdá, že tam nie je signál, lebo to je... A mne sa zdá, lebo sme tam boli a... To no je tak v lese. A hneď tam je ukrajinská hranica. Nejdem k Restovi. Hodím si na tebe, usmej sa. No... Tak čo je? Jaká voda je tu ešte blízko? Rybník moje baby. Ale tam nič nebude. No uvidíme, musíme Pôjdeme na porozmýšľať. Ondavu na bicykloch iba tak. Tebe už zajebalo z tej včely. Prečo? Však to je blízko. Domáša? Čo je na Domáši? To nebude signál. Viete na jedno obočie? Kto? Ja neviem. Neviem. Ale to druhé neviem. Keď sa pozriem do zrkadla, možno, že viem aj to druhé. A ťuka mi oko z toho. To niekde na hrách, kde ľudia hádžu mince do studne. A toto Izra, čo sme tam boli raz? Ale tam sa nebol signál, čo? To by som mohol za rubňa. Skreve, čau. No... by som už dal možno nejaký výlet a nie magnet fishing. Piknik pri vode, no spojenie s fishingom. Na Izre je na piču, že tam nič není, no ale však aspoň tam nebudú ľudia. Fú, piknik, 34-ke. Viadukt? Boli sme tam. Však zobrali by sme si nejaký taký dažník, vieš, s kým by sme si ho roztvorili, dali deku. Na viadukte sme boli, tam je tá... niečo so sislami. Čiže majú niekde, kde majú kone, ja chcem ísť na koňa. Kone majú všade. Chce ísť na koňa v tej Horčave?
Chudá koň. Maťo, videl si, že kone sa potia a keď sa potia, tak oni majú taký pot, jak ona pena. Hej. Také som videla video. Že dala z neho dole toto, čo sa na tom sedí, to sedlo. Ale majú bol taký spotený koň, že pena tam bola. Fuj. Či ma Maťo okúzlil svojim humorom predsa tým, čím vás. Maťo? Vidíte, toto je jeho odkúzlo. Hul mi hou kolen. Vôbec. Hej, My Little Pony som pozerala. Aj Barbie. Než kúpiť zariadenie na lovenie duchov, nie je to až také drahé a robili by ste z lovenia duchov na nejakých opustených miestach. No, to môžeme. Ale zase opustené miesta a nebude tam signál. Neverím na duchov. Tak budeš. Ľubovňanský hrad. No čo, niečo vymyslíme, uvidíme. Ak by sme nemysleli nič, tak bude PC stream, dobre. Ale dal by som IRL, len je to ťažšie chodiť týmto autom, keď je vonku 40, vieš. To ešte dvojnásobne sa musím namáhať. Do Poľska na Niedzicu. Je čo v Zakopanom v lete? Piče, možno by som dal to zoo nereházal, tam není signál. Motokariér na ring, bol som tam veľakrát. A tam je ďalší problém, že tam možno nebude signál, pretože to je v lese. Niedzica, a čo tam je? Niedzica zamek. Že 3 hodiny. A toto v Maďarsku, Maťo, ten hrad, čo je tu blízko. Jo, jak sa volá. Daj mapu, keď máš. A choď po Maďarsku. No. Tu choď. Jak sa to volá, čo? Fúzer, či co? Fúzer. No a tam je hrad. Čiže bavili by vás sa hrady. Pusta falu. Fúzer je tu, no. Keď si myslím, že nie. Viem čo, poďme sa do Tatier spustiť na toto Kári. Čo bola aj Čaputová. Ty dostala rozum z tej včely. Hej, normálne tak mi blíkla žiarovka, som to cítila. To je na hrebienku. Bol tam signál, chat? Tu sú viac. Nie? Či? To bolo tam, kde sme sa boli lyžovať. Jak sa to volá? Tatranská Lomnica. My sme boli... Hej? Tam viem, že je jedna určite. A neviem, kde je. Dobre, to musíme vygoogliť, ale to by sme mohli, to je dobré. Saška, ja ťa milujem. Neviem. Teraz som si to uvedomil. Že zase ťa milujem. Zase? Si ma prestal? Ešte viac. Tak by si mal stričko, ako vidíš, tak zakasané na uliciach. Oh yeah. Tvoj kariér zrejme nestačí. Alebo si môžeme dať nejaké elektrobicykle a dať takú nice trasu. Čo to je Naxet? Daj open. Joj. Memora... Do Osvienčimolových duchov, ty si moje... A tam sa hlavne nemôže točiť. Zavolaj si sanitku, nech ti pozrú hlavu vážne, lebo to je už moc. Na Kráľovú holu, na Kráľovej holi stojí stromce.
Operný spevák. Pestučič, jak sa volal. Tokaj, tam sa dá ísť na e-bajkoch. Dá, je to pravda, dá sa počuť a podžiča bičikej. Ale tam nebude dobrý signál, víš, medzi tými vinicami. Nie, tie motokári sú dobrý nápad. Saška má pravdu. Nie, to nie sú motokári, to sú proste len kári. Kár na káre. Budeš mať 2 károv. No a čo na to hovoríte? Ochutnávka vín, Saška nemôže piť, ja môžem piť, ale Saška, keďže nemôže piť, nebude šoferovať. Ale len v pivnici nebudeš mať signál. Čet, IRL dovolenka bude v auguste, koncom augusta, ale ešte musíme buknúť. To nie sú kolobežky, to sú také káry, normálne, jak motokára, ale nemá tu motor, iba krútiš. Hrať neviem, Barty. Dobre, čet, každopádne buď budú tie káry, alebo budeme doma, uvidíme. Ale má v pláne streamovať, takže ak budete mať čo robiť, budete sa nudiť doma, matka bude preklinať, budete mať nervy na všetko. Máš na Twitter zookári niečo je, no daj. To sú trojkolky. No. Volá sa to kári. No, tak, Saška nemôže piť, gratuluj k malému Gobkovi. To gratuluj jedine tak žltačke, lebo to je dojebalo. Ukáž. Klikni mi. vt.sk. To čo bude? Nejaký pipik. Áno. Toto horské káry. Toto. Tatranská Lomnica štart 14 eur. No. Tatranská Lomnica s kanoté plesou štart plus kára 35 eur dospelý. Ale to čo znamená? Tatranská Lomnica, to akože lanovkou, nie? No asi hej. Tak to musíš výjsť pešo. No určite. Kedy ome? Neviem, Braško. Teraz. Ale máme tu kartu, nie? Čo sme sa boli lyžovať. Hej, tu mám niekde. Toto Mountain, neviem čo. A to určite budeme mať nejakú zľavičku, alebo nejaké body sa nám aspoň prepočítajú, nie? Je to tak. Motokári, uvidíme. Každopádne, vidíme sa zítra, jo? Pozri, ti napísal, počuť si taký pekný, ježiš. Aj ty si nádherný, určite Goro. Cute. Zavoláme si. Máťa, Čet. už sa ti gombička rozotla? Už ideme domov. Dúfam, že môžeš sa milovať, aj keď ťa usiekla včera. Ahojte. Zajtra sa vidíme. Prajem vám pekný večer. A tak sa na nich pozri pod okuliare. Čus.